Mestá, obce, učitelia, ale aj rodičia požadujú návrat žiakov do škôl. Ministerstvo školstva čiastočne ustúpilo tejto požiadavke a od 7. decembra mali byť niektoré základné školy opäť otvorené. Avšak žiaci, ktorí sa chceli vrátiť do školských lavíc, museli splniť jednu dôležitú podmienku, ktorú vydalo ministerstvo školstva. Podmienkou je, aby dieťa, ktoré bude nastupovať späť do školských lavíc, malo negatívny výsledok testu. My v tejto chvíli a v týchto dňoch pracujeme na technickom zabezpečení testovania, aby všetko prebehlo tak, ako má a v súlade s legislatívou. Riešime aj nezodpovedané otázky, ktoré teraz ako visia vo vzduchu a neexistujú k ním žiadne oficiálne nariadenia a usmernenia. Do momentu, kým nebudeme poznať odpovede na všetky sporné otázky, nie je samozrejme možné testovanie na základných školách uskutočniť. Aby zriadovatelia základných škôl splnili nariadenia ministerstva školstva, musia vyriešiť niekoľko problémov a tých nie je málo. Prvý je taký legislatívny problém, pretože základná škola nemôže zo zákona uzatvárať zmluvy so zdravotníkmi, pracovníkmi, to môže len zdravotnícke zariadenie, čo teda škola nie je. Ďalšie problémy samozrejme vznikajú pri veciach, ako sú ochranné prostriedky a ich zabezpečenie, pri dezinfekcii, pri distribúcii testov, certifikátov, ale aj pri samozrejme uzatváraní dohôd so zdravotníckymi pracovníkmi a podobne. Náhradou za testovanie v školách mohlo byť pretestovanie žiakov v mobilných testovacích zariadeniach, ktoré aktuálne fungujú takmer v každom okresnom meste. Tie sú však kapacitne preplnené. Únia miest Slovenska na svojom rokovaní ale odhlasovala, že žiadne mesto ani obec nebude žiakov testovať. Zároveň žiada vládu, aby ujednotila podmienky pre každú školu a prevzala organizáciu nad zriadením mobilných odberných miest a samotným testovaním, aby sa deti mohli už v januári vrátiť do školských lavíc. Mesto Žilina sa postupne pripravuje na triedenie biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu. Túto povinnosť musí podľa zákona zabezpečiť od 1. januára. Za týmto účelom už mesto nakúpilo aj potrebné vybavenie, akými sú veľkokapacitné kontajnery, ktoré budú v priebehu pár týždňov rozmiestnené na sídliskách. Teraz prebieha kampaň, v rámci ktorej rozdávame obyvateľom bytových domov potrebné príslušenstvo, to znamená vedierko, sáčky. A kde chceme, aby od 1. celý systém fungoval, to znamená, ľudia, chceme od ľudí, aby nevyhadzovali biologický odpad do zmesového odpadu, ale aby ho vytriedili, aby ho vyniesli pred dom, vyhodili do kontajnera, ktorý tam už bude umiestnený, ktorý dvakrát týždeň budeme vyvážať. Cieľom tohto opatrenia je čo najviac znížiť množstvo vyváženého odpadu, ktoré musia mestá a samosprávy voziť na skládku, prípadne do spalovní a v neposlednom rade aj ušetriť finančné prostriedky za tieto služby. Máme na to vysúťaženú zberovú spoločnosť T+T, ktorá agenda to je. S tým ešte súvisí, že máme žiadosť na výstavbu novej kompostárne, kde by sme predpokladali, že čakáme už iba na dokončenie výzvy, ale chceli by sme byť úspešní, čiže bude aj ho kde priamo, už dneska ho je kde zhodnocovať, ale toto bude mať vyriešené aj vlastnou kompostárňou, čiže celý systém ako bude fungovať úplne plynulo a bezproblémovo. Využitie kuchynského bioodpadu je možné iba za predpokladu, že sa triedi správne a je uložený v rozložiteľných vreckách. V opačnom prípade sa jeho obsah znehodnotí a skončí tak na skládke komunálneho odpadu. Považské múzeum v Žiline otvorilo v priestoroch sobášneho paláca v Biči unikátnu výstavu Betlehemov s názvom Požehnané Vianoce. Návštevníci si tak mimo renesančnej pamiatky môžu pozrieť zaujímavé vianočné Betlehemy a ozdoby vyrobené z drôtu. Vianočná výstava pozostáva zo zbierok Považského múzea v Žiline. Ide o vianočné Betlehemy, tradičné, historické, v počte 12 kusov. A jeden je taký špeciálny, pretože je drotovaný, celý je vyrobený z drôtu od umeleckého remeselníka a drotára Ladislava Jurovatého a ešte pozostáva z drotárskych výrobkov a z drotárskych ozdôb. Vystavené Betlehemy ponúkajú na výstave pestrý prehľad materiálov a techník, z ktorých sú vyrobené. No a práve drôt je jedným z materiálov, ktoré sa používali na výrobu vianočných dekorácií na Považí a Kysuciach. Takisto tu môžete vidieť drotárske ozdoby z dielne Hlohovec, ktorá už v tejto dobe
nefungujú ako umelecká drotárska dielňa. Tieto drotárske ozdoby boli vyrobené v roku 1996, teda prevažne väčšina z nich, kedy bolo stretnutie drotárskych majstrov v Budatine, ktoré sa organizuje skoro každý rok. A práve v tomto roku mali tematiku vianočné ozdoby, takže aj vďaka tomu máme v našich zbierkach tieto drotárske ozdoby. Vianočná výstava Betlehemova dekorácií potrvá až do 2. februára a pozrieť si ju môžete v Sobášnom paláci v Biči za prísnych hygienických podmienok. Mesto Žilina chce zmeniť správcu verejného osvetlenia v meste. Aj preto vypísalo súťaž, ktorá má priniesť lepšie možnosti a lacnejšiu prevádzku celej siete osvetlenia. Tu pritom aktuálne prevádzkuje dopravný podnik mesta Žilina, no správcom je súkromná spoločnosť, ktorá v minulosti stĺpy verejného osvetlenia pred pár rokmi vymienala. Dneska robíme všetko preto a ideme skôr cestou, aby sme to verejné osvetlenie dostali úplne do správy mesta, aby mesto samé sa rozhodovalo o tom, ako ho ďalej bude rozširovať, ako ho bude spravovať, ako ho bude osvetlenie veľkou príležitosťou na celú tú smart agendu, na monitorovanie dopravy, parkovania a ovzdušia, čo dneska ten systém umožňuje a vôbec sa to nedeje. Čiže my dneska v tom verejnom osvetlení vidíme veľkú príležitosť to posúvať ďalej a pre nás je, poviem otvorene, najlepšou cestou naozaj dostať celú tú správu pod mesto Žilina, robíme všetky kroky preto, aby to tak bolo. Celkové náklady, ktoré mesto Žilina na údržbu a samotnú prevádzku verejného osvetlenia vynakladá, je suma viac ako 1 milión eur. V tom je podplatky za energie, ak sa nemýlim, okolo 400 tisíc, v tom je správa, ktorú platíme Siemensu, alebo respektíve spoločnosti, ktorá je vysúťažená. V tom sú nejaké rekonštrukcie, nejaké doplnky, čiže takáto je celková suma. Pre nás je dôležité, že dnes, tak ako je to nastavené, to neplní všetku tú funkciu, ktorú by dnes verejné osvetlenie mohlo plniť. Hlavne z hľadiska jeho riadenia, z hľadiska jeho efektívnejšieho využívania. Preto to chceme dostať ako pod mesto ako také. V priebehu nasledujúcich rokov by mala prejsť rekonštrukciou aj zvyšná časť verejného osvetlenia v meste. Tu by už mal ale vymeniť nový správca, ktorý by mohol byť známy už budúci rok. Mesto Žilina dlhodobo bojuje proti vizuálnemu smogu. Už v roku 2019 vyzvalo majiteľov nelegálne umiestnených reklamných pútačov, aby ich na vlastné náklady odstránili. Keďže reklamné spoločnosti na túto výzvu nereagovali, mesto vydalo pokyn na ich postupné odstránenie. Verejný priestor, na ktorý by sa dalo pozerať úplne inak, je dnes zaprataný množstvom reklamného smogu, ktorý skôr ruší ako pomáha. Mesto Žilina už aj v minulosti aktívne pristúpilo k tejto problematike. Dnes tom pokračujeme. Máme manuál reklamy v mestskej pamiatkovej rezervácii, v ktorom chceme pokračovať. V pešej zóne sme do dnešných dní odstránili, spasportizovali, zmapovali a odstraňovali viac ako 85% reklamných zariadení, ktoré sú či už na zemi alebo na budovách. V tomto roku mesto pristúpilo k odstráneniu veľkoplošnej obrazovky na Hlinkovom námestí, ktorá bola roky trňom v oku mnohým obyvateľom. A zámerom je aj odstránenie stánkov, ktoré nemajú platnú nájomnú zmluvu s mestom. Minulý týždeň vo štvrtok a v piatok sme odstránili v meste ďalších 9 veľkých reklamných stavieb, ktoré boli umiestnené nelegálne na pozemkoch mesta a pripravujeme po schválení mestským zastupiteľstvom aj odstránenie už 5 veľmi zastaralých, nevkusných reklamných veží na Hlinkovom námestí. Primátor mesta by privítal lepšiu komunikáciu zo strany agentúr, ktoré nelegálne umiestnené reklamné pútače vlastnia. Priznám sa, že vôbec ma takýto striktný proces neteší. Oveľa radšej by som privítal spoluprácu s reklamnými agentúrami, aby sme spoločne postupne krok za krokom reklamný smog v meste Žilina riešili, ale tým, že aj častokrát reklamné spoločnosti k tomu pristupujú bez komunikácie s mestom, tak potom takéto kroky sú nevyhnutné. Henrich Javorník je najnovším prírastkom v kádri prvoligovej Žiliny. 29-ročný rodák zo Skalice pôsobil v minulej sezóne v poľskej najvyššej súťaži, kde nazbieral v 45 zápasoch 47 bodov, čo je na obrancu pôsobivá bilancia. Túto sezónu začínal hráč číslom 10 na chrbte v Trenčíne, odkiaľ sa po 5 zápasoch sťahoval pod Dubeň. Tak hlavne brali ma tam na tú podporu toho útoku, na tie presilovky a ako v Poľsku sa nám celkom darilo.
ako týmu, aj jednotlivcovi, aj mne. Odchovanec Skalického hokeja nemal problémy s aklimatizáciou v žilinskej kabíne. Tak vlastne ja som tých chlapcov poznal už z tých reprezentačných výberov. Hrali sme s niektorými chlapcami v kluboch, takže viac menej sme sa poznali všetci. Vlci chceli vystúžiť obranné rady predovšetkým kvalitatívne, preto pádol výber na Jaborníka. Tak Jaborník je typ hráča, ktorý je taký silovejší, agresívnejší, fyzicky zdatný a my potrebujeme trošičku aj z tohoto dôvodu jeho zobrať do mužstva. Samozrejme, že chýbala nám tam trošku ešte kvalita konkurencia, lebo vieme veľmi dobre, že tá konkurencia je prvok, ktorý vás každého jedného tlačí do práce, do zodpovednosti a tak. Takže je to typ silového hráča, ktorého som chcel z tohoto dôvodu a hlavne aj zvýši aj konkurenciu medzi obrancami. Dostatočne široký káder je momentálne pre Vlkov dôležitý, keďže v poriadne nahustenom programe dostanú hráči zabrať. Navyše obranca prichádzajúci z extraligy je vítanou posilou. Čerstvá akvizícia prezradila, čo bude potrebné pre úspech celej sezóne. Myslím, že podávať čo najlepšie výkone v defenzíve, ale samozrejme chceme podporovať ten útok a snažiť sa hrať aj taký korčuliarský hokej, že aj bekov zapájať do útoku. Žilina pred vyše rokom sprístupnila verejnosti prvú tartanovú dráhu a v jej vnútri vyrástol skatepark. Na tému fungovania areálu a noviniek, ktoré sa chystajú, sme sa porozprávali s viceprimátorom mesta Vladimírom Random. Z pohľadu mesta my sme určite veľmi radi, že sme pristúpili k tomuto kroku, lebo atletický oval alebo vôbec športový areál na Oravskej sa stal ako naozaj takým centrom športu miestnym. Tá atletická dráha vlastne je takmer dennodenne vlastne plná bežcov, ktorí ako keby chodia či ráno, či večer. Decká z blízkej školy to využívajú na telesnú výchovu. A tá popularita vlastne aj nám ukázala ten smer vlastne ďalej, čo sa týka nejak budovania alebo rekonštrukcie infraštruktúry športovej v meste. Nové multifunkčné ihrisko na Bóriku bude mať široké spektrum využitia. Multifunkčné ihrisko vzniká samozrejme ako rekonštrukciou vlastne bývalých volejbalových ihrisk, ktoré tu boli tiež škvárové, ktoré boli veľmi dlho ako keby nepoužívané a zarastené. Tieto dve vlastne ako keby ihriska sa spojili do jedného vlastne multifunkčného, ktoré bude určené na basketbal, na volejbal aj na futbal. S tým, že bude mať vlastne okolo seba ochranné siete a takisto vlastne povrch z gumy. Pre areál v časti, ktorá je rodiskom Petra Sagana, to nebudú posledné novinky, ktorých sa dočká. Určite by sme radi ešte spravili teda aspoň osvetlenie areálu, aby sa tu dalo športovať aj teda večer. A nejaké samozrejme drobná architektúra ako mobiliár, lavičky a tak ďalej by sme chceli doplniť. Vo svojej podstate areál je už teraz ako využívaný a už iba budeme, poviem tak, vychytávať muchy alebo ešte drobné nedostatky, ktoré sa objavili. Práce v tomto areáli nebudú jedinou záležitosťou, ktorá poteší športujúcu verejnosť. Mesto Žilina vlastne aj na základe úspechu tohto areálu, kde je okrem teda tartanovej dráhy aj skatepark a kde sa vlastne v tejto rozbehla aj stavba multifunkčného ihriska, tak pripravuje a má spracované aj ďalšie projekty. To znamená, že my budeme vlastne v budúcom roku realizovať rozpočtovo kryté projekty na Martinskej základnej škole aj na Gaštanovej, ktorá je v návrhu rozpočtu. A zároveň vlastne mesto v tomto období pripravuje vlastne ďalšie dve projektové dokumentácie na školské areály na Jarnej a na Vendeli na Javorku. Pod stav športových areálov sa podpísal Zub času. Po zrekonštruovaní športovísk sa môžu športovci tešiť na zlepšené podmienky. Čo sa týka atletických dráh, tak mesto plánuje určite pri rekonštrukcii areálov rekonštruovať staré štrkové a škvárové vlastne dráhy na moderné vlastne ako keby takéto, ako je tu na Oravskej. Z toho dôvodu jednoducho, že tie nároky spoločnosti ľudí sú vyššie, ako boli v minulosti a samozrejme je to aj pre zdravie lepšie, jednoducho tlmi to ako keby nárazy. To znamená, že to športovanie je bezpečnejšie.